Napriek tomu, že máme momentálne polročné prázdniny, možno rodičia majú prehľad, tak ja mám jednu takú kontrolnú otázku. Máte urobenú domácu úlohu? Vie niekto o domácej úlohe spred dvoch týždňov? Brat pastor Michal nám dal úlohu z 24. kapitoly Evanjelia podľa Matúša. Dokonca dve úlohy. Takže nikto nič. Áno, predsa len niekto. Dobre, on tu dnes nie, ja mu nepoviem výsledok tejto ankety. Pýtam sa preto, že tá úloha sa týka aj dnešnej témy. On nám dal za úlohu v 24. kapitole Matúša vyhľadať všetky príkazy alebo imperatívy, všetky výzvy, ktoré Boh k nám smeruje v posledných dňoch. A druhá úloha bola vyhľadať si všetky biblické miesta, v ktorých sa spomína slovo bdenie alebo bdejte. A verím, že aj dnes nám Boh hovorí presne to isté, výzvu bdejte. V posledných týždňoch, keď som prežúvala ten dnešný text, tak som to veľmi intenzívne vnímala. Tú naliehavú výzvu, bdejte, bdej. A napriek tomu, že som to vnímala, tak sa priznám, že som mala s tým problém. Vedela som, že mám bdieť, že sa mám modliť, že mám byť triezva, ale aj tak ma zasypávali rôzne ťažkosti, únava, konflikty s ľuďmi, veľa práce, pocity nedostatočnosti. Ako by som stále znovu musela chodiť k Bohu a stále znovu začínať s novou milosťou. A moja predstava o bdení, v ktorom budem víťazne bojovať na Pánovej strane, sa neplnila. Ale ja sa nemusím ani nechcem vzdať. Ja viem, že moja snaha bdieť má zmysel. Je to dôležité a je to možné, aby sme bdeli. Ak nás Pán k tomu vyzýva, je to možné. A verím tomu, že táto výzva sa dá uskutočniť z takého špeciálneho miesta, ktoré som si ja nazvala, že to je miesto len on a ja. Alebo len ja a on. Je to miesto blízkeho vzťahu s Bohom. Miesto, na ktorom som tak blízko s ním, že všetko ostatné, ako keby sa stávalo takou sivou zónou a prestáva to byť tak dôležité. A to skutočne najdôležitejšie je môj vzťah s ním a to, čo sa deje na tom mieste ja a on. Ak na tomto mieste môžem byť kdekoľvek a kedykoľvek som a z toho miesta môžem vychádzať vo všetkým mojim zodpovednostiam, povinnostiam, môjmu bežnému každodennému životu, a môžem bdieť v tej predstave, ktorú má Pán o tom bdení. Pretože v tom bdení nie som sama. On je so mnou. On mi pomáha. On je môjim zdrojom, môjim prameňom, môjim chlebom života, mojou živou vodou. A dnešný text je súčasťou celej série podobenstiev, ktoré teraz preberáme. Dnes máme tretiu časť, podobenstvo o 10 pannách z 25. kapitoly Matúša. A hovorím to preto, že to považujem za dôležité, aby sme ich študovali a čítali spolu. Tieto podobenstva sa vzájomne doplňajú a vytvárajú nám jeden spoločný obraz posledných dní a obraz tej Pánovej výzvy, čo máme robiť, ako máme teraz žiť, na čo sa máme sústrediť. Prečítame si to podobenstvo. Je to 25. kapitola od 1. verša po 13. Vtedy bude kráľovstvo nebeské podobné 10 pannám, ktoré si vzali lampy a vyšli naproti ženíchovi. 5 z nich bolo pochabých a 5 rozumných. Tie pochabé totiž vzali si lampy, ale nevzali si oleja. Tie rozumné však vzali si s lampami aj oleja v nádobách. Keď ženich meškal, zdriemli všetky a zaspali.
O polnoci nastal krik. Áža, ženich, vidíte mu naproti. Vtedy prebudili sa všetky pány a pripravovali si lampy. Tu pochabé povedali rozumným. Dajte nám zo svojho oleja, lebo naše lampy hasnú. Ale rozumné povedali, aby potom nestačilo ani nám, ani vám, choďte radšej k predavačom a kúpte si. Keď však odišli kupovať, prišiel ženich. Pripravené vošli s ním na svadbu a dvere sa zatvorili. Neskôršie prišli aj ostatné pány a hovorili, páne, páne, otvor nám. Ale on odvetil, veru, vám hovorím, neznám vás. Preto bdejte, lebo neznáte dňa ani hodiny, kedy príde syn človeka. Pán Ježiš hovoril často v podobenstvách o takých veciach, ktoré sa nedali povedať priamo. Aj toto podobenstvo je príbeh, v ktorom sa nachádza nejaká dôležitá myšlienka o Bohu alebo Božom kráľovstve, Božích princípoch. Použil tu príbeh o svadbe. V tradícii židovských svadieb súčasťou tých obradov svadobných bol svadobný sprievod. Boli tam nejaké družičky, panny, ktoré niesli svetlo. Buď to bola lampa, alebo fakla. A išli v ústrety ženichovi, ktorý medzičasom odišiel. Oni čakali, že sa mal vrátiť a vrátiť sa do rodičovského domu a potom by začala svadobná hostina, ktorá trvala niekoľko dní. Kto sú tieto panny? Všetky tie panny vyšli naproti ženichovi. Išli, aby sa stretli so ženichom. Všetky vedeli, kam idú a kam smerujú. Ženich aj v starom zákone je Boh. Boh je často predstavovaný ako ženich svojho ľudu, Izraela. V Novej zmluve je novým Izraelom cirkev a našim ženichom je Pán Ježiš. Tento obraz je o očakávaní Pánovho druhého príchodu. Tie panny, ja verím, že to je cirkev, že všetkých 10 tých družičiek alebo tých žien, to je cirkev. Všetky išli v ústrety ženichovi. Všetky sa chceli s ním stretnúť. A na prvý pohľad vyzerajú veľmi podobne. Všetky majú lampy, idú jedným smerom, keďže nich dlho nechodí, všetky zaspia. Keď príde, všetky sa zobudia, všetky sa pripravujú. A predsa od prvej chvíle tu máme veľmi zásadný rozdiel. Máme ich rozdelené na skupinu pochabých a rozumných. A myslím, že to je veľmi dôležitá časť toho podobenstva. Rozumnosť alebo múdrosť v myslení Židov je niečo viac, ako tomu rozumieme my. Pre nás rozumnosť je možno intelekt, inteligencia, nejaké teoretické rozmýšľanie a posudzovanie vecí. Ale v hebrejskom myslení rozumnosť vychádzala z hĺbky, zo srdca. A takisto grécke slovo, ktoré je tu použité, znamená hruď, niečo vo vnútri, niečo zo srdca. Sú to postoje, ktoré sú ukryté vo mne, na základe ktorých sa rozhodujem a robím praktické rozhodnutia. Je to praktická múdrosť. Takisto asi všetci poznáme tú definíciu múdrosti z prísloví. Počiatkom múdrosti je bázeň pred Hospodinom. Múdrosť pochádza od Boha. Ona je Božím darom. Nemôžem si ju vytvoriť sama zo seba. Pochádza z toho úzkeho spojenia, z toho miesta, ja a on. Naproti tomu pochabosť alebo bláznovstvo je v starej zmluve takmer identické s bezbožnosťou. Blázon je bezbožník, ten, ktorý neuznáva Boha, ktorý s ním nepočíta, ktorý nie je na ňom závislý. Zaujímavé je, že to grécke slovo pochabosť, alebo stať sa pochabím, je použité v jednom obraze o soli.
ten verš, keď sol stráca slanosť, môžete to čítať tak, že sol sa zbláznila. Sol stratila ten význam, ktorý mala. Ten zmysel, ktorý mala v tej slanosti. Blázon alebo pochabý človek stráca zmysel svojej existencie, ktorú Boh mu dal. Keď nežije v tom vzťahu ja a Boh, nevie posúdiť správne veci a rozhodnúť sa správne. Tieto pochabé pány urobili veľkú hlúposť. Musíme si povedať niečo o tých lampách. Lampy v tom čase boli to nádobky, buď hlinené, väčšinou mohli byť kovové, ktoré boli naplnené olejom, olivovým. Do toho oleja bol ponorený knôt. Knôt bol buď z ľanu, alebo z konope, bol to kúsok látky. A kým bol ponorený do oleja, tak vytváral svetlo. Keď sa olej začal míňať a strácať, tak ten knôt začal tlieť. Svetlo sa strácalo a postupne lampa hasla. Ten olej je tam veľmi dôležitý a oni keď si vzali lampy a nevzali si olej, bol to úplný nezmysel. V tomto prípade, pri tom svadobnom sprievode, to možno neboli lampy, ale fakle, čo veľmi nemení zmysel toho. Fakla bola nejaká tyč obalená látkou, ktorú bolo treba ponoriť do oleja, zapáliť a znovu sa vytváralo svetlo. Kedy tie panny vlastne prišli na to, že im niečo chýba? Až keď ženich prichádzal. Až vtedy si začali pripravovať lampy a videli, že im niečo chýba, že neboli pripravené. Napriek tomu, že všetky tie panny zaspali, až potom, ako sa zobudili, sa ukázalo, čo robili predtým. Či sa pripravili na tú chvíľu, keď ženich prišiel. Keď si vypýtali olej od rozumných tých družičiek, oni im ho nemohli dať. Nedal sa odovzdať. Je to tu síce vysvetlené tak, že nemali by sme ho dosť, choďte si ho kúpiť, ale realita je, že oni ten olej proste nemohli už dostať. A keď ho išli kupovať a vrátili sa, ten ženich, pán Ježiš, im nepovedal, že prišli ste neskoro, alebo kde máte olej, a nepovedal ani, nemáte dobrý olej. On povedal niečo, čo je veľmi zarážajúce. A čo ma skoro desí, povedal, ja vás nepoznám. Tá prítomnosť oleja v lampe je to isté, ako že Boh ma pozná. A znovu je to niečo paradoxné, ako Boh môže niekoho nepoznať, keď on je vševedúci, keď on vie všetko. Nemáme sa kam skryť. V 139. žalme sa píše, že nemôžeme zájsť ani k najvzdialenejšiemu moru. Nemáme sa kde ukryť, lebo Boh aj tak vie, kde sme. A on vie, kto sme. On vidí do hĺbky nášho srdca. Vidí naše myšlienky skôr, ako ich povieme. Musí tu ísť o niečo iné. Verím tomu, že Pán Ježiš nás poznáva práve na tom mieste toho intimného vzťahu ja a on. A on a ja. A dneska sme tu niekoľkokrát to už počuli. To Sárkine svedectvo, také veľmi jednoduché a úprimné, vyjadrovalo všetko. Pán Ježiš je pre ňu všetkým. A ja verím, že to myslí úprimne. Napriek tomu, že len Boh vidí naozaj do hĺbky nášho srdca, aj tak možno vidieť to svetlo, ktoré vytvárame. Ak sme lampy s olejom, ktorý pochádza z Boha, tak vytvárame svetlo. To, že máme bdieť, nie je len pre nás. Nemá to len ten význam, aby my sme sa dostali do Božieho kráľovstva, aby sme obdržali večný život, aby sme boli prijatí na tú svadobnú hostinu. My máme byť svetlom pre ľudí okolo nás.
ako môžeme získať ten olej, alebo čo je to ten olej, ešte to chcem bližšie vysvetliť. Pre mňa je zaujímavé to spojenie nádobky a oleja. Keď som nad tým rozmýšľala, modlila som sa, tak som prišla k záveru, že tá nádobka, tá hlinená nádobka, som vlastne ja. Alebo ten knôt, ktorý má byť ponorený do toho oleja, ten knôt, ktorý môže začať tlieť, to som ja. Ale nemôžem dávať svetlo bez toho, čo je z Boha, bez jeho oleja. Ak príjmem Pána Ježiša do svojho srdca, ak v neho uverím vo svojom srdci, ak ho vyznám v ústami, stávam sa Božím dieťaťom. Stáva sa to jednorázovo. Nemusím sa znovu a znovu stávať Božím dieťaťom. Napriek tomu znovu a znovu musím prichádzať k nemu. Musím zostávať v ňom. Musím čerpať z neho silu, múdrosť, jeho slovo. Akým spôsobom? Je to modlitba, čítanie písma, čas strávený s ním. A sú ešte ďalšie také pomocné veci, ktoré mi pomáhajú udržiavať ten olej v nádobe. Tie lampičky, čítala som o nich, že to boli také malé nádobky, že sa tam zmestil olej možno len na 2 až 4 hodiny. A potom sa minul. Ja potrebujem znovu a znovu prichádzať k Bohu. Potrebujem sa neprestajne modliť. Potrebujem každý deň sa sýtiť jeho slovom, aby moja lampa nezhasla, aby mohla dávať svetlo. Výzva, ktorá je dnes pred nami, aby sme bdeli, je pre mňa plná takých pomocných otázok. Kedy naposledy si bol tak blízko pri Pánovi, že si mu vylial svoje srdce? Že si sa mu otvoril tak, aby ťa mohol poznať? Že nielen, že on vidí tvoje srdce, tvoje pokušenia, tvoje myšlienky, tvoje skutky, hriechy, on zároveň chce, aby si mu dobrovoľne otváral, aby si mu o tom hovoril. Ja mám skúsenosť, že keď pred Bohom vylejem svoje srdce, on mení moje myslenie, mení moje postoje, on mi ukazuje nové veci. Práve vtedy, keď som pred ním taká zraniteľná, otvorená, úplne pravdivá a úprimná. Kedy si naposledy musel robiť pokánie? Kedy si bol usvedčený z nejakého hriechu? Alebo kedy si mal pocit, že potrebuješ utiecť pred pokušením? Kedy si utekal k Bohu kvôli tomu, že si v pokušení? Kedy si naposledy vyhľadal niekoho, komu by si sa zdôveril s tým, čo ťa obchádza ako pokušenie? Ako tie vrabce, čo lietajú okolo hlavy, ale nechceš, aby si urobili hniezdo. Pokušeniam sa nemôžeme vyhnúť, oni tu sú. Ale môžeme sa vyhnúť tomu, aby nás zasiahli, aby sme zhrešili. A pomôckou je aj zdieľať svoj život s iným kresťanom. Myslím, že pred nami výzva, ktorá stojí, je urobiť čokoľvek, čo prehlbí môj vzťah s Bohom. Čo obživí to miesto toho blízkeho vzťahu s ním. A môžeš to urobiť akýmkoľvek spôsobom, ktorým len budeš chcieť, alebo všetkými. A niekedy stačí, keď si prečítam na deň jeden verš a osloví ma tak hlboko, dotkne sa ma tak hlboko, napomenie ma tak hlboko, alebo ma povzbudí tak hlboko, že mi to vydrží dlho. Ale ja sa potrebujem zároveň niekedy aj prejedať slovom. Potrebujem zhltnúť nejakú biblickú knihu a až vtedy ma to zasiahne. Potrebujem poznávať Pána, poznávať jeho vôľu. Keď povedal tým družičkám, ja vás nepoznám, je to podobné tomu veršu z Matúša 7:21. až 23.
Nie každý, kto mi hovorí, páne, páne, vôjde do kráľovstva nebeského, ale ten, kto činí vôľu môjho Otca nebeského. Aby sme mohli činiť jeho vôľu, potrebujeme ju poznať. Potrebujeme ju poznávať každý deň. A tak urob tento týždeň čokoľvek, čo prehlbí tvoj vzťah s Pánom. Čokoľvek, čo ťa dostane na to miesto vzťahu. Ja a On. Prejedz sa slovom. Nájdi si čas na vyliatie svojho srdca. Choď do samoty, hoci aj napríklad, keď tvoja rodina zaspí. Nájdi si hodinu. Alebo ráno vstaň. Chod za niekým a vyspovedaj sa mu. Alebo možno taká praktická úloha. Ak si vezmete informátor, nájdete tam takýto zošitok, časopis Hlas mučeníku. Nechaj sa dotknúť tým, čím žijú kresťania na svete a za čo umierajú kresťania vo svete. Iba jedna veta. Každých 11 minút je vo svete zabitý jeden kresťan pre svoju vieru. Sme k tomu lahostajní, alebo sa nás to dotýka. Sme ochotní bojovať za Božie veci, za to, na čom Bohu záleží. Alebo sme iba pochabé pánni, ktoré žijú na povrchu a nejdú do hĺbky.